Viete, čo je to svetlo? Svetlo vlastne elektromagnetické vlnenie, ktoré sa šíri v priestore nazvanom elektromagnetické pole. Keďže svetlo vlnenie má vlastnú frekvenciu a vlastnú vlnovú dĺžku. Tieto vlny sa vo vákuu šíria svetelnou rýchlosťou, čo je vlastne rýchlosť svetla, ktorá má túto hodnotu. Práve fotoelektrickí javy vyžívajú rozličnú vlnovú dĺžku, ktorá pri dopade na kov alebo polovodič vyráža z atomov látky elektróny, ktoré sa potom voľne pohybujú v látke a spôsobujú jej vodivosť, čo je vlastne vnútorný fotoelektrický efekt. Zväčšenie intenzity žiarenia vedie k zväčšeniu počtu elektrónov vyletujúcich z kovu. Kinetická energia týchto elektrónov je závislá od frekvencie dopadajúceho žiarenia. Albert Einstein predpokladal, že fotoefekt je proces, pri ktorom platí zákon zachovania energie a že pri tomto jave ide o premenu elektromagnetického žiarenia na kinetickú energiu atómov. Taktiež predpokladal existenciu fotónov, ktorým prisúdil energiu E rovná sa H krát F, kde H je Plancková konštanta a F je frekvencia. Poznáme dva hlavné typy svetelných senzorov, ktoré využívajú fotoelektrický efekt. Sú nimi CCD a CMOS. CCD sa využíva v drahých televíznych kamerách či profesionálnych zrkadlovkách. Je drahší a celý čip sa skladá z troch samostatných CCD jednotiek, ktoré rozdeľujú svetlo do RGB spektra, kde riadiacia jednotka spojí všetky tieto tri farebné obrazy do jedného. Vďaka tomu je zachytený obraz pomocou CCD ostrejší a kvalitnejší ako pri CMOS. CMOS sa využívajú v lacnejších fotoaparátoch a smartfónoch. Je menej náročný ako CCD čip a zachytáva obraz rýchlejšie a takisto lacnejší než CCD. CMOS zachytáva svetlo, ktoré dopadá na jeho povrch a vďaka zelektrizovaniu ho premieňa na digitálnu informáciu pozostávajúcu z jednotiek a nul. Ktorá pri dopade na kov alebo keďže je svetlo vlnenie, má vlastnú vlnovú frekvenciu a vlastnú svetlo je vlastne elektromagnetické vlnenie, ktoré sa šíri v keďže je to svetlo je vlastne elektromagnetické svetlo je vlastne elektromagnetické elektromagnetické vlnenie, ktoré sa šíri v priestore. Viete, čo je to svetlo? Svetlo je vlastne elektromagnetické vlnenie, ktoré sa šíri v priestore nazvanom elektromagnetické.